To je ťažko povedať, ale asi All My Life. Rody. Ťažko povedať. Cestovať. Si myslím, že dobrý životný štýl a celkovo, neviem, ťažko. Keram Kador. Auta. Neviem. Tak bol otec od malička a potom taký futbalový asi tiež Peteček. Prison Break. Ja moc hercov mena nepoznám, len podľa tváre, takže neviem. Tak veľa česť hrať za slovenskú reprezentáciu. Bondinky. Fajči.